Brennan z Texasu nocoval v hoteli Hilton Nashville kvôli pracovnej konferencii. Jeho spánok však prerušil nočný manažer hotela David Neal, ktorý vošiel do hosťovej izby. Keď sa Brennan prebudil, zistil, že mu Neal cmúľa prsty na nohách. Citujem, okamžite som vyskočil z postele a začal kričať a zisťovať, čo sa deje. Manažér mi však nedal žiadnu vecnú odpoveď. Zamestnanec neskôr tvrdil, že vošiel do izby, pretože cítil dym. Žiadny iný hostia ani zamestnanci ale nič podobné nehlásili. Polícia ho obvinila z vlámania a ublíženia na zdraví. Brennan sa posťažoval, že sa po incidente necíti bezpečne už ani doma. Rozhodol sa preto žalovať Neala aj sieť hotelov Hilton Hotels. Ale to bol len taký bonus od hotelovej služby, že? Lebo nakoniec malú pozornosť chcel ten manažer urobiť a urobil pedikúru tomuto, tomuto hosťovi. Poznám jeho obidvoch, aj toho Neala, samozrejme, aj Brennyho. Volali mi, lebo že, Milan, daj to nejako dokopy, to je nedorozumenie a tak. No tak jeden tvrdí, inak tento Brenner skutočne mal z toho ťažkú traumu a odtedy spáva obutý. Aj doma. Viete, ono je to tak, že toto vlastne bol iba začiatok. Začal na prstoch odsúcávať mu tie prsty a on chcel aj ďalej, ho prerušil. Čiže zavčasu zakročil, to je jedna verzia. Áno. Druhá verzia je tá hasičská, lebo je také porekadlo na Slovensku, že i asi mu, prepáčte dámy, asi mu horí pri ryti. Preto aj dymí, tak a on zavlhčil, aby mu tie prsty nezhoreli. To je to vecné vysvetlenie. On išiel podľa toho druhého, že horí mu za petami. Musí mu lízať prsty. No to je to isté, no. Len ja som to... To sú obidve tie porekadlá plácia. Keby mu horelo za zadkom, tak líže inde. On chcel, ale ho prerušil. Zavlhčil, no. A okrem toho, ako si môže byť sám, si nemôže odsúcať prsty, kto si tam dočiahne, no. To je ako ten starý vtip, že prečo si pes líže gule. Lebo si môže, no. Poznámku k tomu, že ty si povedal, že ho zastavil zavčasu, hej, no. Že len pri tom prste na noha. No možno, keby ho nebol zastavil a keby by šiel ďalej, tak si Brennan nebude sťažovať. No. Nie? No, prepáč. Musíš sa rozocmúľať niekde. Mne sa hrozne ľúbi tá výhovorka, že proste, že cítiť dým, že mňa keď žena pristihne s nejakou, tak budem hovoriť, cítil som dym, čo som mal robiť. Hasím od rozkroku, no tak... Inak, není tam náhodou preklep, že tu je, že ho dal žalovať za ublíženie na zdraví? Nemalo by to byť oblízanie na zdraví? On zapýtam. To ešte možno overím, tam, overím to. Ten palec mal dať namočiť do cukru, to by bolo... Inak je veľa alternatív. Aj tá napríklad, že keby to bola žena, hej? Keby mu bola cmúľala prst nejaká fešná recepčná, nebol by vrieskal, ani nebol by sa sťažoval. Ja len... si snažím predstaviť, že kde robia asi v Nashville také školenia BOZP, kde hovoria tým ľuďom, no počúvajte, keď zacítite dym, treba vojsť do miestnosti, zistiť, či sa tam niekto nepridusil s plodinami. A ak vidíte ležať toho človeka v bezvedomí, pozor, neumelé dýchanie, vyzuť a odsmúľať prsty. He? A ja vám garantujem, že do 3 sekúnd je na nohách. He?